Vážení spoluobčania, to, čo sa odohráva bezprostredne týždeň pred komunálnymi voľbami, je pre mňa neuveriteľné. Ako ste mali možnosť všetci vidieť, 19.10.2022, čiže v stredu, bol priamy televízny prenos predvolebnej diskusie kandidátov na primátora mesta. Keď som už sedel v štúdiu s redaktorom, ktorý moderoval toto vysielanie, tak vtedy nám bolo nahlásené, že vypadol z programovej služby televízny kanál televízie Nováky. Jednoducho, že zmizol. Technici okamžite začali odstraňovať závadu, pátrali, čo sa stalo, tak preto trvalo zhruba 20 minút, keď závadu odhalili a zistili, že asi vplyvom z vonkajšieho prostredia bol tento kanál naozaj odstranený. Podarilo sa túto závadu záhadného charakteru odstrániť zhruba po 20 minútach a začali sme vysielať 12 minút s oneskorením. Čiže to, čo sa nikdy nestalo, tak sa stalo presne počas alebo pred priamym prenosom, keď ste mali sledovať túto televíznu diskuziu. Technici boli pripravení už na alternatívu, že to nahráme a bude to púšťané zo záznamu. Že to bude vysielané len zo záznamu. Toto je dôkaz toho, že sa dejú záhady, že asi moji oponenti sa snažia úplne znemožniť, aby vysielanie nebolo. Poslanci mestského zastupiteľstva neuvoľnili finančné prostriedky na televíziu už od decembra, alebo ešte od decembra, od 8.12.2021, keď neschválili peniaze na televíziu. No a posledný pokus bol ovplyvniť to, aby ste nevideli priamy televízny prenos z diskusie kandidátov na primátora. A ďalší šok, ktorý som zažil, že mi bolo oznámené, že kandidát na primátora, inžinier Branislav Adamec, zverejnil na, poviem to z môjho pohľadu, mafiánskej stránke, facebookovej stránke mesta a na Nováky.com, ktorú zriadil a prevádzkuje inžinier Radoslav Oršula, nasledovný oznam. Dňa 19.10.2022 som bol v kontakte s osobou blízkou spoločnosti Kabel Telsat. V zátvorke úmyselne neuvádzam meno osoby, s ktorou som bol v kontakte, ktorá ma informovala, že spoločnosť Kabel Telsat nemá nič spoločné s organizovaním danej diskusie kandidátov na primátora mesta Nováky dňa 19.10.2022, že je to pravdepodobne súkromná iniciatíva súčasného primátora mesta, ktorý bez vedomia spoločnosti Kabel Telsat takýmto spôsobom organizuje túto diskusiu, pričom sa ale súčasný primátor odvolal na to, že by ho mala organizovať spoločnosť Kabel Telsat. Je to nehorázne klamstvo, čo opäť produkuje Branislav Adamec, kandidát na primátora mesta, lebo všetky dôkazy vám teraz viem preukázať priamo na televíznej obrazovke, aby ste to mali možnosť prečítať, aby ste to mali možnosť vidieť. Ako kandidát na primátora mesta Nováky mi bolo oznámené, že táto spoločnosť Kabel Telsat s televíziou Nováky dňa 19.10.2022 o 17.30 pozývajú všetkých troch kandidátov na predvolebnú diskuziu. Podotýkam 12 dní vopred, čiže takmer 2 týždne vopred. O tomto existuje doklad. Bolo to odoslané z mailovej adresy kabeltelsat@gmail.com. Čiže to, čo tvrdí pán Adamec, tesne pred voľbami a čo šíri po sociálnych sieťach na internete, tak vedome, premyslene, cielene a účelovo klame a robí si srandu zo všetkých občanov nášho mesta. Teraz predkladám pozvánku na predvolebnú diskuziu, ktorú som dostal mailovou komunikáciou, kde je doslova napísané. Od Kabel Telsat SRO, Kabel Telsat adresa gmail.com, komu? Dokonca je to podľa abecedného poradia. Branislav Adamec, Dana Horná, Dušan Šimka.
A je tu písané: vážený kandidát, kandidátka na funkciu primátora mesta Nováky, televízia Nováky plánuje uskutočniť priamy televízny prenos z predvolebnej diskusie Novácke predvolebné štúdio kandidátov na funkciu primátora mesta Nováky, ktorý sa uskutoční dňa 19.10.2022 v zátvorke streda o 17.30 v trvaní cirka 90 minút. Do predvolebnej diskusie sú pozvaní všetci traja kandidáti. Každý kandidát bude mať poskytnutý rovnaký 30-minútový časový priestor meraný časomierou. Diskusia pre kandidátov nebude spoplatnená. Toto sú priame dôkazy, že čo hovorím je pravda, a kandidát na primátora Branislav Adamec, tak ako som uviedol, premyslene, cielene klame a zavádza širokú verejnosť.